Chcete alebo potrebujete predať váš byt, dom či pozemok? Je pre vás predaj zdĺhavý a stresujúci? Je vašou prioritou bezpečná transakcia za čo najvýhodnejších podmienok? Moje meno je Eva Husárová a pôsobím na realitnom trhu 6 rokov. Pracujem ako certifikovaná realitná maklérka spoločnosti Remax. Špecializujem sa na predaj nehnuteľností v Bratislave. Nájdete ma v kancelárii Remax Prosperity oproti Auparku. A čo vám môžem ponúknuť? Pomôžem vám predať čo najvýhodnejšie, dohliadnem za vás na bezpečnosť celej transakcie. Ušetrím váš čas a peniaze a v neposlednom rade vám poradím. To všetko na základe niekoľkoročných skúseností v práci s realitami. Zavolajte mi, nechajte svoje starosti na mňa. Rada vám pomôžem. Teším sa na vás.